Dobrý deň, moje meno je Veronika Tomagová a v mene marketingového tímu mám dnes tu možnosť vyspovedať Patrika Pinkoša, nášho Head of Sales pre Európu. Patrik, vítaj. Ďakujem, Veronika. Mohol by si sa nám ako prvé predstaviť pre tých, čo ťa nepoznajú, aká je tvoja rola v spoločnosti Odstore? Určite. Tak ako si spomenula, som na obchodnej pozícii v rámci Európy, to znamená, mám pod sebou tým ľudí, ktorí spoločne pracujeme v tej oblasti technicko-obchodnej, pretože ten tým, ako je postavený, tak samozrejme sa venuje obchodu, ale samozrejme tá expertíza, ktorú máme, tak presahuje až na tú technickú, de facto, kedy tvoríme pre zákazníka kompletnú hodnotu v rámci technického návrhu až vlastne po dotiahnutie tej obchodnej príležitosti. Po svojej pozícii teda určite tráviš veľa času konverzáciami so zákazníkmi. Na čo sa ťa asi tak najčastejšie pýtajú? Tak je to v závislosti na hĺbke edukácie toho zákazníka v danej oblasti. To znamená, či je to človek, ktorý sa len teraz dostáva do tej energetiky a pozerá sa na ten daný konkrétny projekt, alebo je to už zákazník, ktorý v tej energetike nejakým štýlom pôsobí a pozerá sa skôr na tú technickú časť toho projektu. Čo sú také tie základné otázky, hlavne čo sa týka lokality pripojenia, samotného financovania projektu. Dôležitým je určite servis a lokálna podpora, disponibilita zariadenia. Takisto častokrát sa pýtajú zákazníci na samotné riadenie toho zariadenia alebo toho batériového úložiska, riadiaceho systému, keď to takto nazveme. A k tomu veľmi blízke cybersecurity, čo je veľmi dôležitá téma v posledných rokoch alebo v posledných mesiacoch. Samozrejme, dôležitým faktorom sú referencia a skúsenosť z toho daného konkrétneho trhu, na ktorom ten daný projekt má fungovať alebo operovať. Čo ma takto ešte z hlavy napadne, je samozrejme stabilita spoločnosti a udržateľnosť projektu, pretože to je samozrejme to, na čo ten samotný zákazník sa bude dlhodobo pozerať, chce mať vedľa seba partnera, ktorý bude vedľa neho stáť počas celej doby toho projektu a dokáže mu vo výsledku zdvihnúť telefón a pomôcť vyriešiť daný konkrétny problém. A v neposlednej rade je samozrejme tá samotná cena alebo konkurencieschopnosť toho projektu, čo vnímame, že je pre zákazníka samozrejme veľmi dôležité. Pokiaľ sa jedná o investičný projekt, tak to, s akým samozrejme CAPEXom a OPEXom ten daný projekt pracuje, sa odrazí vo výsledku na celkovej monetizácii toho systému. My aktuálne sedíme v Brne, to znamená, ja by som sa chcela s tebou baviť viac o lokálnom trhu a vzhľadom aj na nedávnu legislatívu a Lex OZ3 je teraz veľmi horúcou témou vlastne zapojenie batérií do podporných služieb, do služieb výkonovej rovnováhy. Ako to vidíš ty? Povieš nám niečo viac o tom, čo to vlastne sú služby výkonovej rovnováhy a ako do toho zapadá Odstore? Určite. Takže keď to zoberiem ako nejakú základnú a jednoduchú poučku, tak služby výkonovej rovnováhy slúžia k tomu, aby udržovali rovnováhu. A čoho sa tá rovnováha týka, je to vlastne energia v rámci siete, v rámci elektrickej siete hlavne. A to znamená, základné pravidlo je, čo sa vyrobí v rámci siete, tak musí byť v daný moment spotrebované. Čo je dôležité čo je dôležité si uvedomiť, je, že máme zdroje, ktoré prispievajú do tej siete a odbery, ktoré odoberajú energiu, ale niektoré z nich sú pomerne ťažko regulovateľné. Bavíme sa hlavne o veľkých zdrojoch, ktoré vlastne nie je v rámci jednotiek sekúnd možné regulovať a preto reguláciu je možné vykonávať aj ďalšími zdrojmi, napríklad práve batériovými úložiskami, ktoré dokážu v jednotkách sekúnd výrazne regulovať a pomôcť sieti, aby práve udržala tú rovnováhu, ktorá je potrebná.
Na základe tejto poskytnutej služby batériovými úložiskami je daný zákazník odmenený a tie batériové úložiska sú kvázi monetizované. Takže takto to je v jednoduchosti a je vlastne tým, že prešla práve táto legislatíva, tak sa otvorili práve možnosti investorov a podnikateľom vstúpiť do tohto sektoru a benefitovať z neho. Super. Keby si to mal porovnať, aká je situácia v Českej republike a na Slovensku, pretože veľa z našich projektov je práve umiestnených aj na Slovensku, tak aký je v tom rozdiel? Jasné. Ten rozdiel je ako zaujímavý a tým, že vlastne už sme dlho na Slovensku alebo pôsobíme dlho na Slovensku, takisto aj v Českej republike, tak prešli sme si kvázi celým tým vývojom. Na Slovensku, alebo takto, Slovensko, čo sa týka SVR alebo podporných služieb, obecne keď to nazveme nejakej technickej flexibility, tak bolo ďalej než Česká republika. Prvé batériové úložiská, ktoré slúžili práve na vyrovnávanie siete, ich uvedeniu do prevádzky došlo na Slovensku, kde tento business case bol povolený a bol legislatívne, alebo mohol byť legislatívne naplnený. Následne sa Česko doťahovalo v rámci legislatívy a zistili sme to, že dokonca predbehlo potom, alebo videli sme to, že dokonca predbehlo Slovenskú republiku. Ten rozdiel je v tom, že pre Slovensko sa otvorili podporné služby, ktoré boli špecifické určené na FCR. FCR služby je kvázi regulácia frekvencie. Ten trh je výrazne menší, to znamená výrazne rýchlejšie sa dokáže saturovať a tým pádom už nejaké množstvo projektov dokáže vyčerpať kapacitu a tým pádom bude výrazne znižovať cenu na tomto trhu. V tento moment sa na Slovensku diskutuje možnosť vytvorenia práve rámca na poskytovanie služieb AFRR pre batériové úložiská. Je otázne, ako to bude uchopené, pretože sú dve prístupy. Jeden je ten, že bude batériové úložisko v kolokácii s nejakým točivým zdrojom. Tým pádom by sa zredukovalo množstvo sajtov, kde je možné nasadiť takýto systém. Druhý prístup je vlastne ten, že by bolo batériové úložisko v jednej bilančnej skupine. Tým pádom by ten prístup bol zaujímavejší pre rozvoj batériových úložisk. To zatiaľ nie je zrejmé, takže musíme si chvíľku počkať, aby sme videli, aký bude ten finálny záver, ako budeme môcť ďalej uplatňovať batériové úložiska na Slovensku. A ten rozdiel, keď to ešte vrátim k tej Českej republike, je ten, že vlastne v Česku, ako prešla legislatíva Lex OZ3, tak povolila ako FCR, tak aj AFRR poskytovanie podporných služieb. Takže v tomto Česko predbehlo Slovensko a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej v rámci situácie na Slovensku. Avšak iba pre doplnenie, to, že AFRR nie je momentálne na Slovensku kvázi povolené, tak to nemení nič na tom, že je stále možné pracovať s flexibilitou, kvázi s obchodnou flexibilitou, kedy je možné využívať tieto batériové úložiská, prípadne iné zdroje na to, aby tvorili hodnotu pre toho koncového zákazníka. Spomenul si v prípade Slovenska, že sa tam ten trh rýchlo naplnil. Máš nejaký svoj vlastný odhad, ako rýchlo sa niečo podobné môže stať v Českej republike? Pretože tam je síce ten trh väčší, ale určite tiež dôjde k tomu, že časom nebude potreba toľko nových zdrojov. Ja si myslím, že toto je pomerne ťažko vyčísliteľné, pretože v Českej republike sa nepozeráme len práve na ten trh FCR, ktorý som spomínal, ktorý sme sledovali ako na Slovensku, ale pozeráme sa na celkový trh sekundárnej regulácie. Ten bude v prvom rade ovplyvnený množstvom obnoviteľných zdrojov, ktoré sa budú ďalej pripájať do siete, čož vidíme, že tento trend tu bude a bude pokračovať.
druhá záležitosť je odstavovanie komerčných zdrojov, hlavne uhelných elektrární a takisto vlastne prepojenie energetických sietí v rámci Európy. Takže je tam niekoľko faktorov, ktoré budú ovplyvňovať množstvo megawatt a potažmo megawatt hodín potrebných na tú stabilizáciu siete. A neostáva nám nič iné, len čakať a pozerať sa vlastne na nejakých úsekoch na nejaké kratšie horizonty. Keď vystúpime ešte trošku širšie z tých našich lokálnych trhov, aký je ten zásadný rozdiel medzi česko-slovenským trhom a západnou Európou napríklad? To je dobrá otázka. Tým, že vlastne, ako dobre vieš, tak sme silno pozíciovaní aj v Anglicku, kde ten trh bol výrazne, alebo je výrazne ďalej pred zvyškom Európy. Takže vieme si urobiť hrubú predstavu, ako by mohol ten cyklus tých batériových úložísk, potažmo batériových úložísk konkrétne na služby SVR fungovať v rámci našej centrálnej Európy, keď to takto nazvem. Čo sme videli v Anglicku, bolo to, že de facto vznikali batériové úložiská práve na služby FCR, to znamená malé systémy, keď ich nazveme laicky, tak polhodinové baterky, ktoré mali v ten daný moment veľmi zaujímavý business case. Avšak tak, ako sme to videli napríklad na Slovensku, tak ten trh sa veľmi rýchlo nasytil a následne sa začali stavať baterky, ktoré mali trošku širšie využitie v rámci regulácie siete a momentálne vidíme systémy, ktoré sú nasadzované v rámci dvojhodinových a štvorhodinových batériových úložísk a takisto sa mení aj ten monetizačný model v rámci týchto batériových úložísk. Už to nie je len využitie pre reguláciu frekvencie, ale rieši sa rôzny spôsob monetizácie, či to je denný trh, vnútrodenný trh, nejaké odchylkovanie a tieto rôzne monetizácie, rôzne spôsoby monetizácie sa kvázi spájajú a vytvárajú ten výsledný model. Doteraz sme sa bavili pomerne teoreticky o tom, ako to funguje, čo vlastne služby výkonovej rovnováhy znamenajú. Ale vieš nám predstaviť aj nejaký konkrétny projekt? Určite. Tak z tých, ktoré už sú nejakým štýlom publikované, tak sú projekty napríklad v spolupráci Bonaventure a Green Buddies. Veľmi zaujímavý projekt cez 10 MWh, ktorý by sa mal stavať pri Trutnove, alebo ktorý sa realizuje pri Trutnove. Ja mám pocit, že už dokonca sa bude uvádzať do prevádzky veľmi v krátkom čase, takže to išlo veľmi rýchlo. A práve tento projekt je koncipovaný v kolokácii s fotovoltaickou elektrárňou a bude práve z časti využívaný práve na služby výkonovej rovnováhy. A ďalším zaujímavým projektom je projekt v spolupráci s spoločnosťou Kerosín. Ten je takisto vlastne v blízkosti Trutnova a tento projekt je koncipovaný takisto na služby výkonovej rovnováhy. Je tam, keď sa ešte dostanem k tým číslam, tak nejakých 7,5 MW, čo sa týka výkonu a 15 MWh v rámci kapacity batériových úložisk. Super. Nejaký projekt na Slovensku? Na Slovensku je pomerne dosť veľkých a zaujímavých projektov, ale nie všetky sú ešte úplne publikovateľné. Takže určite je tam projekt, ktorý sme riešili napríklad ako prvý, alebo jedných z prvých na Slovensku spolupráci s NRG, ktorý funguje ako agregátor, takže to je projekt na podporné služby a vlastne prebehla tam kompletná príprava o testovanie systému, tak aby mohol poskytovať práve túto formu podporných služieb, konkrétne FCR, ktorá je kvázi najnáročnejšou formou poskytovania podporných služieb.
Keď sa teraz pozrieme trošku viac do budúcnosti, máš ty nejaký osobný alebo obchodný cieľ v najbližšej dobe vo Vatstore? Obchodných cieľov mám dosť. Osobný cieľ v rámci Vatstoru, stále to musím ako kombinovať s tým cieľom aj s cieľom spoločnosti, ale určite je pre nás zaujímavá tá samotná expanzia, ktorú chceme ako pokračovať, a takisto vlastne vytváranie nových modelov pre našich partnerov, pre našich zákazníkov, ale skôr, keď sa pozriem ako na seba a robím si nejakú vnútornú sebareflexiu, tak som človek, ktorý sa skôr posúva ako krok po kroku a pozerá sa, ako denne niečo zlepšiť, ako denne s niečím prísť, tak aby sme proste išli stále dopredu, ale aby sme smerovali tým správnym smerom, kde sa chceme uberať. A to platí ako osobne, tak aj pracovne. Uh-huh. A keď teda nepracuješ na kľúčových projektoch, alebo sa nerozvíjaš krok po kroku, stíhaš sa venovať aj niečomu inému vo voľnom čase napríklad? Je nejaký voľný čas? Nejaký voľný čas samozrejme je a čomu sa venujem, tak snažím sa využiť ten čas nejak aktívne, to znamená chodím loziť, chodím po horách a nejaký čas v posilovni, takže tak, aby si aj tá fyzickou námahou si tá hlava trošku odpočinula, ale inak ako si nemyslím, že tam toho je veľmi veľa. Chápem. Tak ja moc ďakujem za rozhovor. A pre tých z vás, ktorí majú záujem dozvedieť sa viac o Vatstore a jednotlivých členoch nášho tímu, tak určite doporučujem subscribenúť náš YouTube kanál alebo sa s nami spojiť na LinkedIne.